Detskí pacienti v Kováčovej rehabilitujú v novej dynamickej ortéze. Vďaka podpore Banskobystrického samosprávneho kraja vo výške takmer 25 000 eur dostali pacienti výnimočný darček. Špičkové rehabilitačné zariadenie Terasud. Uvedené zariadenie v rámci podnikov, ktoré prevádzkuje štát, je v súčasnej dobe jedinečné. Zatiaľ bolo používané len v komerčných súkromných zariadeniach, takže táto možnosť otvára dvere pre pacientov, ktorí aj nemajú dostatočné finančné prostriedky, aby absolvovali takúto liečbu v rámci zdravotného poistenia. Napriek tomu, že sú tu špičkoví ľudia, ktorí tu majú srdce a snažia sa robiť pre pacientov, tak jednoducho štát a ministerstvo zdravotníctva nevytvorilo podmienky k tomu, aby toto zariadenie mohlo napredovať, mohlo využívať inovatívne a najmodernejšie technológie. Preto som veľmi rád, že aj s podporou zastupiteľstva sme mohli prispieť na to, že tu bolo vybudované nové také cvičisko, nové zariadenie. Táto pomôcka nám bude pomáhať pri postavovaní, posadzovaní pacienta. Je tam záves, chodenie v závese, v obleku a je to teda akoby ďalšia ruka, ktorá pomôže tomu fyzioterapeutovi. Prvýkrát v histórii vyššieho územného celku sa dosiahlo, že nastal prejav kultúrnej a vyspelej politiky samosprávneho kraja, ktorá v tomto prípade sleduje a na pomoc tým najzraniteľnejším skupinám. Myslím si, že je to trošku aj taký námet pre ostatné kraje, že aj malé peniaze, ktoré sa dajú, vedia urobiť veľké veci, ako tu vidíme aj dneska. Okrem tohto nového zariadenia Terasud sa nám začiatkom tohto roka podarilo sprevádzkovať aj ďalšie progresívne zariadenie, a to hyperbarickú komoru, kde je využívaná oxigenoterapia na skvalitnenie rekonvalescencie pacientov, na zvýšenie výkonnosti, fyzickej pohody a ďalších rôznych nemocí, ktoré v súčasnej dobe sa vyskytujú medzi našimi pacientmi.